Ja knižnice? Z mesta, odkiaľ pochádzam, z Dolného Kubína, kde nebolo veľmi veľa obchodov s knihami, sme boli nútení chodiť do knižnice a požičiavať si knihy. Často sa mi ale stalo, že som zabudol knihu na čas vrátiť a tým pádom mi občas naskočili aj vyššie poplatky a neraz sa stalo, že to bolo aj viacej ako samotná hodnota knihy, ale čo už. Záľuba v knihách mi ostala do dnešného dňa. V podstate pre mňa je dôležité, aby som cítil ten papier. Hej. Okrem toho, keď aj sa nejaké informácie dávajú na ten papier, prechádzajú obsahovou kontrolou. Čiže často sa stane, že tie informácie, ktoré dostaneme, sú reálne, sú pravdivé. Občas chodívame aj do zahraničia pozerať určité knihy, ktoré sa už nedajú kúpiť alebo veľmi ťažko sa zháňajú. Teraz napríklad vo Viedni sme pozháňali jeden takýto krásny kúsok. Mám na tých knihách rád ten papier, hej. Proste tú vôňu, tú gramáž, to ako z tej knihy ide ten pocit, hej. Aj obsahovo, aj formálne je to podľa mňa ďaleko lepšie ako tie rýchle informácie, ktoré sú na internete. A osobne si myslím, že kniha ma bude sprevádzať aj ďalej počas celého môjho života. Je to pre mňa veľmi dôležité médium.